12. augusta. Nasťahovali sme sa do nášho nového domu v Mikuláši. Som taký šťastný, je tu tak krásne, ktorí sú nádherné. Neviem sa dočkať, kedy uvidím pokryté svetlo. 14. októbra. Najkrajšia krajina na svete. Vy ste sa sledovali všetkými tými krásnymi očiami oranžovej a žltej farby. Cestou domov som videl zo pár jeleňov. Sú také pôvabné, sú to najkrajšie zvieratá na svete. Toto musí byť raj. Milujem Liptov. 17. november. Deň boja za slobodu a demokraciu. Čo skoro sa začne lov na jelene. Nemôžem pochopiť, ako niekto môže zabíjať tak nádherné zvieratá. Dúfam, že čo skoro na palke ste. Nádherne. Som šťastný. 2. december. V tejto noci napadol prvý sneh. Vstal som a uvidel všetko pokryté bielou prikryvkou. Je to ako najkrajšia pohľadníka. Išli sme von, očistili schody a prístupovú cestu. A potom sme sa budovali. Pravda, že ja som vyhral. Keď prešiel snežný pluh, museli sme znovu odhrnúť sneh z predránu. Aká krásna krajina, milujem Liptov. 8. január. V noci znovu padal sneh. Znovu prešiel pluh a nahrnul sneh pred bránu. V noci znovu padal sneh. Nemohol som ísť autom a ísť do práce. Je tu naozaj krásne, a fakt, že som už trošku unavený z opatovania. A znovu prešiel ten pluh. Tie biele hovná padali celú noc. Ten bachan s pluhom, ako by sa skrýval za rohom, by šakali tie održené sneh spred nami. Svinia jedna. január. A zase ten skáraný sneh. Sa mi niekedy dostane do rúk ten teplo s pluhom, tak ho zabijem. Prečo tí blbí cestári nesypú viacej soli na ceste, aby sa sneh skôr roztopil? Udá by porafilo. 27. január. V noci znovu padal sneh. Už 3 dní nevychádzam z domu. Iba aby som odhrnul sneh za každým, keď prejde pluh. Nemôžem nikam ísť. Auto zapadlo do kopy snehu pred bránou a aj kosa. Hovoria, že tejto noci napadne nových 30 cm tých bielých hovien. Dorici. 28. január. Predpoveď nevyšla. Napadlo pol metra. Ak to takto bude pokračovať, neroztopí sa to ani do leta. Už aj pluh zapadol. A to je veta. Si prišiel to napýtať lopatu. Povedal som mu, že sa mi zlomilo 6 lopat pri odhrvávaní toho bordelu z predbrány, ktoré tam ho nahrnul. Málo chýbalo tomu, aby som mu nerozbil hlavu. 29. január. Konečne som sa dostal z domu. Bol som v predaní kúpiť trochu jedla. Keď som sa vracal, zrazu som autom jelenec. Na autečko
to dám na 100 000 korún. Tá potrebná káveň mala byť pobytá. Všade jej ako hnoja. Čo ich všetky polovníci neposlali na eseň, parchanči. Január. Mám depresiu. 3. marec. Bol som v autom v servise. Neuveriteľné, ako zhrdzavelo od tej humusnej soli, ktorú všade rozsýpajú. Do reči aj so solou. Marec. Seriem na to, sťahujem sa na Maďare. Ak sa niekto normálny môže či v tomto posratom Liptove.